Som Simona Budinská a som zakladateľkou portálu Kávičkári a projektu Gastrolov. Vyrástla som v hotelierskej rodine, vyštudovala som žurnalistiku a láska ku káve a jedlu ma priviedla k vlastnému magazínu. Na mojej práci najviac milujem to, že sa stretávam so zaujímavými ľuďmi, ktorí ma posúvajú ďalej. V rámci práce veľa jazdíme po celom Slovensku a preto na mojich cestách, na ktoré často beriem aj svoju rodinu, potrebujem spoľahlivého partnera. Alfa žena je pre mňa žena, ktorá sa nebojí svojho potenciálu, ktorá sa nebojí svojich slabých a silných stránok a dokáže s nimi pracovať, ktorá si zároveň vie odpustiť, keď sa jej niečo nepodarí, vie si poplakať, ale vie sa aj zasmiať na svojich trapasoch. Som žena, ktorá má rada výzvy a som alfa.